maskotce japonskej televíznej stanice NHK. Pamätám si, že som to videl taký vtipný obrazok s mačiatkami. Papa, mačiatka Ale ja mám pocit, že tá súťaž ako keby celú dobu na podľa tancovala takto na isté. Čo si si nakladol, to si zjedol, no? To bol headbutt, áno? To nebol žiadny ham, ani nič také, to bol headbutt. Do hrudi a tak. Ja som na to prišiel, počkej. Som ho oslepil. Zhora, au. Tak, neviem, do akej miery z horčiny, napriek tomu, že má veľké ústa, ktoré jedia veľké sústa. Nie. Ťažký reper. Tak ja by som sa spýtal teda nášho Počíšte lokálne výsledku tráviaceho traktu, teda že ako, čo nám povie o svojom cosplayi. Ako od tej japončiny je to príjemná zmena, ale neviem, čo lepšie mi zaujíma. To je nejaký gibberish. Jego posadzka nie kapę. Ja som si myslel, že hovorili správne. Jaký je Roman? Ale niekde mal nejakú chybu. To na tú mamu, to si nemusel zrovna. Tak môžem im to vrátiť. Na bruchu, prosím, na bruchu. Hlava nie, prosím, hlava nie. Tak, ja si myslím, že akékoľvek otázky sú tu zbytočné, toto je... Ona práve sa vrátila, že vie vyprávať, ja to bol ťahaj. Povedz nám, kto ti s cosplayom... Nie, to sa nemáme pýtať. Nie, to sa máme pýtať, áno, že kto ti s cosplayom pomáhal, ak niekto pomáhal a tak. Pomáhal mi ten Lego panáčik. Ale ako to chápi, ja by som povedal. Tak to si mňa prekvapila teda. To som nečakal, že to je karimátka. Ale to je lepšie tvár ako papier. To pitla. To je lepšie tvár ako papier, nie? Áno. K tomu niečo dodať. Tak v takom prípade asi už sme tu počnú trápili až moc, že tak započnú nám. Ale má krásne biele zuby. Drahých fotografov a my veľmi pekne ďakujeme. Podľa mňa aj napriek